Dvojhlavý raptor? Kostra Rexy? Alebo dokonca skrytý dinosaurus? V traileri na ruský svet znovuzrodenie je veľa vecí, ktoré si možno nevšimli a preto si ich teraz prejdeme. Dvojhlavý raptor. V scéne, keď vošli do tajúplného výskumného laboratória, na sekundu ukázali záber na raptora v tajúplnom liehu alebo v nejakom inkubátore. A pozrite, má dve hlavy. Keďže zrejme na tomto ostrove boli vytvorené a klonované úplne prvé dinosaury, tak sa zrejme stávalo, že niektorí sa veľmi nepodarili a mali navyše končatiny, hlavu, poprípade im niečo chýbalo, alebo dokonca mohla nastať veľmi rýchla mutácia, mohlo vzniknúť niečo podobné ako D-Rex. O D-Rexovi toho vieme pomerne veľa, na to, že to má byť tajúplný mutant, ktorý sa pred svetom skrýval 10 ročia. Vieme to, že to má byť úplne prvý T-Rex klonovaný spoločnosťou InGen. Ale ako ho vytvorili, nastala rýchla mutácia. Pomerne rýchlo sa začal zväčšovať, bol veľmi agresívny a tým pádom nebol veľmi vhodný do pôvodného parku. Takýchto dinosaurov tam zrejme bude viac. Kostra Rexy. Hneď v prvých záberoch vidíme scénu, ako Zora Bennett a Martin Krebs vchádzajú do nejakého múzea a môžeme tam vidieť kostru T-Rexa. Po internete kolujú informácie, že to bude práve kostra Rexy. Rexy sa objavila skoro v každom filme. Predsa len už mala svoj vek. V nadvláde mala okolo 37 rokov, čo je pomerne veľa. Áno, nevieme presne koľko rokov sa taký T-Rex dožíva. Napríklad v znovuzrodení je ukázaný nový T-Rex, ale ten môže byť kľudne aj druhý až tretí potomok toho pôvodného, ktorého naklonovali. Späť k Rexy. Možno sa v údolí Biosyn nachádzal ešte ďalší Apex Predator, ktorý sa mohol dostať do potyčky z Rexy a tentokrát to Rexy nemusela prežiť. Alebo je tu ešte jedna možnosť a to, že Rexy zomrela na nejakú chorobu alebo dokonca sa pre ňu klimatické podmienky natoľko zhoršili, že zomrela. Kto vie? Skrytý dinosaurus. Spoločnosť LEGO oznámila novú vlnu LEGO setov. V jednom je Jeep, dve postavičky, Robert Delgado a Isabella Delgado, Velociraptor a je tam aj figurka malého Equilopsa. V druhom LEGO sete je samotný Equilops, ktorý si pochutnáva na nejakých bobulkách. Zrejme bude niečo ako Bumpy v Creedovom kempe. V traileri ho veľmi ťažko môžeme vidieť v zábere, keď v tuneli Zora Bennett po niečom strieľa a v kúte je dievčina, ktorá niečo drží v rukách. Zrejme to bude ten Equilops. Tak, a toto boli veci, ktoré ste si možno nevšimli v prvom traileri na ruský svet znovuzrodenie. A zatiaľ preživší dinosaury.